Po 3 mesiacoch sme sa dostali na plážu. Není to až také úžasné, jak sa zdá. To sú celkom veľké vlny. Táto časť sa volá Chorrillos. Tam hore majú takú malú hvezdárničku. A nejaký kríž a je tam niekde aj socha Jezusa. Myslím si, že hento. Je tam. Toto nad nami je Baránko. Vlastne iba veľký útes. Tu je Marek. To diali je Miraflores. A tu to celkom ďaleko, to asi kvôli slnku neuvidíte. Pokračuje na taký špic. Tam je tam ostrov.